Počúvate Ines do ucha. Komentáre, ktoré ste si nestihli prečítať. Spojme plátanie dier s kvalitou. Komentár napísal Martin Vlachinský 21. októbra 2023 pre hospodárske noviny. Od mikrofónu vás pozdravuje Ina Sečíková. Ficova nová vláda bude v zaujímavej situácii. Od roku 2006, kedy prvýkrát nastúpil, sa dosial len raz, v roku 2009, ocitol v riadnej ekonomickej šlamastike. Takmer dve dekády sa so svojimi sociálnymi balíčkami viezol na tobogáne konjunktúry vyvolanej lacnými peniazmi. Apokalyptický scenár je, že nová vláda úplne odignoruje realitu a pôjde si ďalej rozpočtové bomby. Voliči sú nabudení Matovičovými a Krajniakovými balíčkami. Obzvlášť keď inflácia síce spomaluje, ale stále je vysoká. A od nového roka pôjde plyn pre domácnosti o 100 hore, ak nová vláda opäť neschváli veľmi drahé kompenzácie. V takom prípade by sa aktuálny katastrofálny deficit opakoval aj v ďalších rokoch. Investorov by v istom momente chytila zo slovenských dlhopisov panika. Vďaka naškrečkovanej hotovosti by to štát dokázal ťahať ešte možno rok-dva a následne by požiadal Európu o záchranu. Takýto apokalyptický scenár je však málo pravdepodobný. Reálnejší scenár je ten, že nová vláda bude s výdavkami aspoň chvíľu krotkejšia. Zároveň spraví zo pár politicky nenákladných ťahov, zmenšenie pladeb do druhého piliera, bankový odvod, zvýšenie daní regulovaným subjektom, nejaká milionárska daň číslo 2 a tak ďalej. Deficit by síce ostal vysoký, no skresanie o 1 až 1,5 percentuálneho bodu by vláde kúpilo nejaký ten čas, ideálne do ďalších volieb. Zároveň by to investorom vyslalo signál, že to Slovensko sa predsa len o niečo pokúša. Otázka je, ako v takom scenári bude fungovať povestné plátanie dier. Týka sa najmä zdravotníctva. Aktuálne aj v týchto týždňoch beží dofinancovanie sektora viac ako 300 miliónmi eur. Uvidíme, ako bude vyzerať rozpočet novej vlády na rok 2024. Ale je dosť pravdepodobné, že aj v ňom bude zabudovaná diera v zdravotníctve a v priebehu roka opäť povstanú hlasy na jej dofinancovanie. Veď nakoniec dlh nemocnic po splatnosti už zase dosahuje okolo 800 miliónov eur, takže ďalšie odloženie je zrelé ako Jonatánka v októbri. Operatívne nájsť niekoľko 100 miliónov eur zďaleka nebude také ľahké, ako sme boli roky zvyknutí. Druhá otázka je, či vláda konečne nájde chuť spojiť novú dávku peňazí s nejakými hodnotovými parametrami. Všetci v zdravotníctve kričia, že chcú dobro pre pacienta ale pri dolievaní peňazí je pacient irrelevantný. Akú dodatočnú hodnotu dostali pacienti po výraznom navýšení miest na jeseň 2022? Akú dodatočnú hodnotu dostanú po každom odlžení? Spojiť plátanie dier s kvalitatívnymi ukazovateľmi, či už je to zdravotníctvo, ale napríklad aj školstvo, nie je nepredstaviteľné. Ako daňoví poplatníci, pacienti či rodičia by sme niečo také mali hlasno požadovať. Obzvlášť v týchto nových časoch.